čela? No poďte, tu mi treba zrobiť botázky, uvidíš, aké botázky mu zrobíme. Ty to mi hniezdo mu tam stáva. Odfúkne. Ešte treba botiana. Odfúkne, hore trošku daj toho snehu, ne? To mi na to zhora celkom, jak židovku, čepičku more. Jak živý more. Hej, ožil normálne. Daj mu čapku, Pajko, ne? Poďkaj, more, ešte tu daj dyni. Čiarka, vieš. Metrosexuál. To už nefunguje. Dobre, Kubo, zasvietíš na mňa a on ma odfotí s mojím foťakom. No pozor. No, teraz tu fotí. Tady Janúšik more. Tu Jara. Tie rukavice. Pajko, tvoje. Ešte raz. Kubo, tvoje? Ty pustí. Kubo, tvoje. Moje. Chcem zrobiť botázky. Tam ma daj dole tú pičovinu. Dobre, počkaj sekundu. Ja idem s tomto baviť. Kameriáda. Vôbec nevidno vlasy, To trebalo svietí by zhora svietiť. Á, to je trošku vidno. A tu kúsok, tak prosím, to mi ten šal. Nedá sa, vieš. Tommy tam je hlavný aktér. Tommy! Zasvietiť na neho. Čo nám budete do kamery? Jojka vás točí? Bomba snehuliak, len mu chýbajú ruky. Počuj, daj mu čepičku. Dobre, majte sa. Na vrch, že by vlasy nepadali, vieš. Pavel Ropňák. Kalapček. Svieť hore na vlasy. Povedz si, teraz to je ideálny partner. Tommy mu robíme fotku. Když to mi usmel... Vy sviatý, ne?